Dnes nám horia na adventnom venci už 3 sviečky, ešte trošku a sú tu vytúžené Vianoce. Mnohé deti už napísali list dedovi Mrázovi a iste sa tešia, aké balíčky si nájdu pod stromčekom. Vám zo pár balíčkov ponúkame v rámci našej relácie. Budú to príspevky z aktuálneho diania aj u nás v Starej Pazove aj v okolí. Tak si urobte pohodlie a ostaňte najbližšiu hodinku s nami. Spomínala som, že sa blížia Vianoce a k nim okrem darčekov neodmysliteľne patria aj pekné vianočné ozdoby, sviečky, dekorácie, medovníčky a ručne vyrobené spomínané veci si staropazovčania mohli nielen pozrieť, ale aj kúpiť v rámci nedávneho bazára. V priestoroch spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove sa počas minulého víkendu v sobotu aj nedeľu konal novoročný bazár, na ktorom svoje ručne robené práce a výrobky vystavovali a predávali ženy z rôznych združení z celej staropazovskej obce. Zišlo sa tu do 20 vystavovateliek. Ako je každý rok, prídeme, robíme výšivky, donesieme koláča, medovníky. A kto to robí? To vy sama pripravujete, alebo vám niekto pomáha? Pa, dcera pomáha, no. Veľmi pekne, aj naozaj sa predá, aj každý rok tak chodíme. To som sa chcela spýtať, že či chodívate pravidelne? Áno, áno, pravidelne. A vedeli by ste mi povedať, že aký bol záujem verejnosti tohto roku, aj keď to porovnáte s inými rokmi? Je to z roka na rok lepšie, či slabšie? Pach, môžem povedať, trocha slabšie. Ale dobre, to je naozaj pamiatka, aj každý rok sa to dá. Myslím, aby sa to označilo, či ako mám povedať. Aj... No, to je veľmi pekne. Ste tu obidva dni, ako sa tu cítite v tejto spoločnosti? No, veľmi krásne, veľmi sme sa naozaj zabavili, bolo nás pekne, aj no, príjemne sme sa všetko cítili, naozaj bolo veľmi, veľmi krásne. Toto som všetko pripravovala ja. Mám tu koláčiky rôzne, sladkosti, medáčike, trocha dekupáža, toto kolegyňa jedna pripravila, takže sme ten diel, to je jej. To, čo ona urobila, toto ostatné som pripravovala ja. A čo je ukryté v tých vrecuškách vyšívaných? V vrecuškách je lavanda. Hoci nepatrí tomuto obdobiu, ale predsi niekto si riešil aj to. Buď, že už poupratovali tie letné veci, tak nech si osviežia svoje veci, aby im to pekne vonilo, tak niekomu sa aj to zapáčilo. Vy ste tu boli obidva dni, ako by ste zhodnotili atmosféru aj tu medzi vami predajkyňami, aj čo sa týka záujmu verejnosti? Medzi nami je výnimočné, ako aj každý, za každým, keď sa tu buď za Vianoce, alebo za veľkonočné sviatky, ale ľúto mi je, a je škoda, že tak málo občanov prišlo, príliš málo počne, neviem prečo, čo je, dalo sa to aj na radio, aj na televíznom programe bolo, čím počasie nevyhovovalo, že by prišli, alebo nevie, škoda, telko toľko krásnych vecí urobenie, z to ozdoby na dom. Dívame sa, keď hľadíme, že vo Viedni jaže, ako je krásne ozdobené, a my to máme tu na, a nevieme si to využiť, prísť, pozrieť, aj sebe zaobstarať, aby sme samú tú novoročnú atmosféru si urobili takú právu, sviatočnú. Čo to tu všetko ponúkate? Je to také nádherné. Kto to pripravoval? Pripravovala moja dcéra Anna Mária. Sú to obyčajne teraz vianočno-novoročné ikebany, všelijaké venčeky, aj tieto tu, aj pre stôl. Také niečo možno zaujímavé. Povedala by som vianočno-novoročné rozprávky, ako je napríklad táto s jeleňom, ktorá už niekoľko rokov je pripravovaná práve pre bazar. Táto je teraz taká novinka s týmito, či sú zaľúbení, snehuliak, alebo už dievča, chlapec so snehuliakom, s ovocím, teda všeličo. Ale predovšetkým je to tá vianočno-novoročná inšpirácia, nálada, téma. A vy ste tu s takouto ponukou prvýkrát, alebo sa pravidelnejšie zúčastňujete?
prvýkrát na tomto novoročnom bazáre, keďže je poprvýkrát organizovaný v spolku. A inak na Vianočnom bazáre od začiatku. Dcera sa týmto začala zaoberať, myslím si, pre takými 5-6 rokmi. Vážnejšie, robila ona doma, ale vážnejšie na bazár chodieva tých 5-6 rokov. A keď tak pozorujete dceru, ako to všetko tvorí, okrem toho materiálu, podľa vás, čo je dôležité, aby mal človek, aby dokázal takéto krásne veci vytvoriť? Je to inšpirácia vlastne nájsť nejakú tému, niečo, čo možno, ako by som povedala, ani nebude aktuálne tohto roku, ale čo ma natchne, čo by som si ja prijala tohto roku, aby som si napríklad položila na stôl, alebo aby som zakvačila na dvere. Je to každý rok niečo nové, napríklad vlani boli také novoročné ako gule, veľké, tak asi veľké, stáli tak v nejakom čriepku hore, mali také ozdoby zo šišiek a boli veľmi zaujímavé. Tohto roku je to, tak aby som povedala, detská nejaká inšpirácia. Myslím si, že je tu aj kúsok každého toho, kto pripraví to. Teda je to tá láska, ktorú človek, ktorý pripraví, vtká do toho, čo urobí a potom ju venuje inému. A myslím, že je to aj posolstvo Vianoc za nového roku. Prítomní sa mohli osviežiť aj čerstvými voňavými pochúčkami, ktoré pripravili šikovné ženy priamo v kuchyni. Sme chystali langoše prázdne a so syrom a Pavlakov, čo by u nás povedali pazovčania. A robili sme nadlacky, naše známe pazovské, tiež so syrom, makom a orechami. Záujem aj, to aj tam myslím, že aj do počasia dosť to plývalo, že nebolo pekné počasie, aj čo, že bolo málo. Ale tak, spokojný. Cieľom tohto podujatia bolo okrem predaja aj predvianočné kamarátenie, prezentovanie hodnotných ručných prác našich šikovných žien a tiež výmena skúseností, ideí či receptov. Novoročný bazár organizoval miestny odbor Matice slovenskej Stará Pazova a Združenie pazovských žien. Často po ulici prechádzame okolo galérie Miry Brdka, niekedy možno aj nakúkneme cez okno, čo to je vnútri, aké sú tu obrazy. A každý pracovný deň od 7.30 do 15.00, keď tu majú otvorené, tak si môžete kľudne vojsť dovnútra, vstup je zdarma a môžete sa sami pozrieť, aké krásne diela sú tu vystavené. Ja som sa stretla s akademickým maliarom Jankom Agarským, ktorý nás teraz prevedie touto výstavou a poukazuje nám, čo všetko tu je. Tak nech sa páči, prosím vás, porozprávajte nám, kto všetko tu vystavuje, aké sú tu obrazy. No, 9. decembra otvorená je tu výstava pazovských akademických maliarov. Vystavuje tu 8 maliarov. Môžeme ich zhruba podeliť do 3 generácií. Najstaršej generácii patria Zoran Kačarevič, ktorý je narodený v roku 1940 v Kruševci, ale tu je od takých 60. rokov Starej Pazove. Teraz je už vo výslužbe penzii, ale ešte žije ďalej v Starej Pazove. On sa baví takým nejakým nadrealistickým maliarstvom. Je to taký zvláštny nadrealizmus, kde používa tie svoje koníke, rôzne poháre, fľaše, také nejaké zvláštne ambienty a hlavne robí oleom alebo na plátne. Máme tu jeden a potom ešte jeden jeho obraz. Mm-hmm. Môžeme sa presunúť aj k tomu druhému. A tu opäť vidím koníka, takže to je taký nejaký jeho obľúbený motív, koník? No, koľko sa pamätám, zhruba taký už dozadu, možno by sme boli 20-30 rokov, používať tieto motívy a je vytvorali v tom. Takže... Dobre, to bol prvý autor. Potom tuto pri okne, čo môžu aj ľudia, ktorí prechádzajú po ulici, krásne vidieť. Čo je to? To sú nejaké sochy, z čoho je to urobené a čie je to dielo? No, je to Milica Jakšic, to je patrí do strednej generácii výtvarníkov staropazovských. Ona zakončila fakultu užitkového umenia v Belehrade a
Doteraz vystavovala tu samostatne, mala nejakých plavčíkov, ženy, muži pred asi rokom. A toto je zateraz nevystavované niečo. A ona zakončila prakticky sochárstvo na fakulte užitkového umenia. A pardon, to je drevo? To je keramika. Keramika, aha. Dobre, takže to je Milica Jakšičová. Aha. To bola druhá z tých 8. Potom máme... No, jednu maliarku, vlastne grafičku, Martina Karavla Hlodová, ktorá nám sa tu predstavuje s maľbou, ale ukončený je grafik na Akadémii v Novom Sade. Toto je akryl na plátne a to je niečo najnovšie, čo prakticky ona... Máme tu vlastne dva obrazy, jeden z 2016. a 2019. To je také nejaká abstrakcia, ktorá je podobná niečomu, čo možno robí aj jej brat, ktoré budeme vidieť neskôršie. A hlavne je to taká nejaká geometrická abstrakcia. A zaujímavo to vyzerá. Dobre, to bola tretia maliarka. A toto je mne veľmi známy maliar. No, Jozef Klasik tiež, ktorý patrí do tej staršej generácii. Jozef je 49. ročia a zakončil Vysokú školu výtvarných umení v Bratislave. Zaoberá sa tiež geometrickou abstrakciou. Teraz je tiež vo výslužbe, bol aj profesorom na Vysokej škole výtvarných umení v Novom Sade, ale v Akadémii v Novom Sade. Prednášal grafiku. A tu by som len pripomenula, že on tohto roku oslávil 70. Aj práve teraz nedávno sa dokončil film o ňom. No. Takže to sú diela Jozefa Klasika. No, to je hlavne akryl na plátne. Používa to ešte aj nejaké aplikácie drevené, ktoré vsúva do tej kompozícii. A tuto za vami sú nejaké... Čo to je? Ako to nazvať? To nie je socha? No, je to socha Miroslav Havrilov, ktorý patrí do tej také, povedzme, strednej generácie. On zakončil tiež sochárstvo na Akadémii užitkového umenia v Belehrade. S tým, že to sú také netradičné materiály. Mal som príležitosť na vernisáži rozprávať sa s ním o tom a on mi hovoril, že v susedstve, akože keďže tá Akadémia užitkového umenia je rozdelená na niekoľko miest, nemajú jednu budovu, ale sú na niekoľkých mestách v Belehrade. Takže tu, kde boli oni, boli aj, bolo aj textil. A tam robili tapisérie a také nejaké veci. Takže asi to malo nejaký vplyv na jeho prácu a že používa také netradičné možno materiály v sochárstve, akože plátno a také nejaké veci. A keďže tu nie sú napísané názvy tých diel, tak potom pre návštevníkov môže byť aj zaujímavá taká hra, no, aby skúsili vymyslieť názov k takémuto dielu. No, je to tak zaujímavé. Podľa mňa je to nejaké hniezdo, lebo tu máme taký aj vtipnú časť, ako da máme tu nejaké žalúziny na tom hniezde, aby sa vtáčiky mohli skrýť a tak ďalej. Áno, aj vetvičky, aj žalúzie. No. Takže to bol Miroslav Havrilov. Ďalšie diela, tie sú mne tiež známe. No, toto je Marian Karavla. On je prakticky patrí do tej, ajde povedzme, strednej generácii. Zakončil tiež Vysokú školu výtvarných umení v Bratislave. On je 70. ročia a hlavne robí posledný čas túto geometrickú abstrakciu, takú pravidelnú, presnú. Hlavne to sú akryly na plátne a robí aj grafiky, vlastne počítačovú grafiku, ktorú hlavne vystavuje na tých, napríklad v Belehrade, majú teraz ešte trvá výstava v Sriemskej Mitrovici malého formátu, kde má tiež také niečo podobné, ale na papieri ako počítačovú grafiku. Uh-huh. Zaujímavé. A tuto za nami sú krásne farebné diela. No,
Aj tie ryby, to je všetko týchto 5 obrazov, to je jeden autor? Áno. Je to keramika prakticky a akryl. Máme tu aj trochu také netradičné nemaliarské materiály. Vidím, že používajú nejaké kamienky. Na tom obraze máme aj mušle. Asi je tu aj nejaký silikon alebo niečo také podobné. Ale hlavne je to akryl na A povedali pláne. Sme autora? No, prepáčujem sa. Je to Dragan Olujic, najmladší autor, ktorý je narodená v 1991 roku. Mm-hmm. Tu vidím tie mušle, o ktorých ste hovorili. Ano. To je veľmi zaujímavé, taký podmorský svet. Takže to je jedna z najmladších. No, najmladší. A pribudnú ešte, sú na štúdiách, takže pozdrav, budú mať ešte aj ďalších maliarov. Dobre, teraz túto sa môžeme presunúť k týmto sochám. No, to sú ešte dve sochy Milici Jakšić. Prakticky, povedzme, je to keramika. Milica patrí aj, povedzme, do tej strednej generácii, 75. ročia. A doteraz sme mohli vidieť niečo iné, tých spomenutých plavčíkov. Teraz máme tu niečo, čo doteraz nebolo vystavované. A môže sa na výstavách aj dotýkať, keby som chcela zistiť rukou, aký je to materiál? No, prakticky by sa nemalo, no ale... Pro mňa zaujíma, že keramika, mne to pripomína drevo, ako drevo mi to vyzerá. Dobre, nebudeme sa dotýkať. Dobre, takže to je tá istá autorka, od ktorej sme videli ten rad Sošia. A ešte tu máme posledného, 8. maliara. No, to sú moje práce, je to... Znamená, autor Jan Agarský patrí do tej aj strednej generácii, čak ja som narodený v 1962 roku. Hlavne posledný čas robím takéto stylizované krajinky. Je to akryl na plátne, používam špachtlu a prakticky také nejaké vrstvenie farieb komplementárnych. A potom máme takú nejakú vibráciu tých farieb, a to tak ako trblieta, máme dojem nejakej horúčavy alebo niečo, lebo tieto obrazy boli na výstave v múzeu Rume, kde som prakticky mal samostatnú, kde boli takýchto 40 praktických obrazov a téma bola, že ako letná krajinka, farby leta a také niečo. A približne ako dlho vám trvá, kým taký jeden obraz urobíte? Týždeň, mesiac, pol roka? Ja poviem vám to takto. Ja prakticky nemeral som, koľko to času, ale dá sa to urobiť za niekoľko dní. Myslím, keby sa robilo iba to. Podľa toho počas dňa, koľko máte času? Ale ja započnem niekoľko obrazov, urobím podmaľbu. Takže máte viacej diel rozrobených? Oni sa sušia a potom robím niečo celkom iné, potom sa vrátim na ten prvý, tretí, takže druhý. To je taký dlhodobejší proces. Striedam sa, no a potom prakticky za taký dlhší čas, beho mesiaca, mám ukončených niekoľko obrazov. Lebo prakticky nerobím aj každý deň, lebo mám ešte iné záväzky, akože zamestnaný som na základnej škole ako profesor výtvarnej kultúry, takže nemôžem sa venovať iba maliarstvu. A ešte nám povedzte, aké máte ďalšie plány, alebo čo zaujímavé je teraz? Viem, že v galerii Zuzky Medveďovej v Bačskom Petrovci a ďalej do Pontevy. Čo sa tam konalo? Koná sa 15. bienále slovenských akademických maliarov. Je to prakticky, keď pozrieme, už 30. ročník, ako to trvá. A sú tam vystavené aj vaše diela? Tam sú vystavené dva obrazy. Mám tam také dva obrazy trošku väčšieho formátu. 2 metre z 1,30 m. Tam sú pieniny, jedna slovenská ako krajinka a Hruška hora znamená jedna naša vojvodinská krajinka. To sú také možno stylizované, podobné tomuto, iba nie sú tam stromíky, ale také nejaké zjednodušené krajinky.
Ďakujem vám veľmi pekne, že ste nám porozprávali aj o sebe, aj že ste nás previedli galériou. A ja by som divákov chcela pozvať, ak máte chuť a záujem kedykoľvek počas pracovných dní od 7:30 rána do 15:00 hodiny, je táto galéria otvorená aj pre vás, vstup je voľný, takže sa poďte pozrieť, čo naši staropazovskí maliari robia. Počas minulého víkendu v Pivnici odznel najstarší festival venovaný slovenskej pôvodnej hudbe. Pred oficiálnym otvorením festivalu s názvom Stretnutia v Pivnickom poli si diváci mohli pozrieť predajnú výstavu vianočných aranžmánov, ktoré pripravili viaceré ženské spolky. Už 54 rokov speváci a ctitelia slovenskej ľudovej hudby v zimnom období smerujú do Pivnice. Novinkou tohtoročného festivalu bolo jeho dvojdňové trvanie. Aj napriek rôznym prekážkam prvý a druhý koncert Stretnutia v Pivnickom poli úspešne odspievalo 13 spevákov z našich 10 prostredí. Podľa mienky odbornej poroty v najlepšom svetle sa tentokrát predstavila Boľovčanka Martina Agárska. Tu som prvýkrát a strašne sa mi tu páči. Veľmi som spokojná s tým, že som prišla sem a prejdem ešte aj tých pár raz. Mama mi je Kovačičanka, tak ona mi trochu aj pomohla, má knihu ako s ľudovými piesničkami, tak ona mi pomáhala a ja som si vyvolila tie, ktoré mi boli najkrajšie. Od malička spievaš? Áno, bavím sa pevom od malička. Odkiaľ tá láska k slovenskej ľudovej hudbe? To si neviem ani sama vysvetliť. Veľa ako ma láka, aj tanec, aj spev, aj dávno to chcem robiť. Prvú cenu sme dali, tak sa nám zdalo, že preto bola najkvalitnejšia. No. Dali sme aj dve autentické ceny. Nemohli sme vyberať, nemali sme veľa z toho, ale predsa sa deti usilovali, aj všetci tí, čo ich pripravovali. Už či pre spev, ako výkon, alebo výber pesničky, aj odev, tak na čím ďakovať. Ako rodičom, tetám, starým mamičkám, tak aj organizátorom. Čo sa orkestra týka, oni sú z roka na rok, už či je menej alebo viacej, myslím, že to dobre robia, že nielen ruky, ale aj srdce to už má. Takže nič, môžem len povedať, že na rok sa zase stretneme a že budeme mať po 3 dni. Odborné poroty, podobne ako aj obecenstvo, ktoré si trúflo posudzovať, mali plné ruky práce. Dovolíme sa skonštatovať, že kvalita prednesov bola vyrovnaná a samým tým aj konkurencia silná. Pivnický festival aj tentokrát odhalil nové mladé talenty, ktoré pre cítenie a s pôžitkom odspievali slovenské pôvodné piesne. Diváci, dnes som v práci tu v budove RTV videla, ako ide za kolegom akademický maliar Jozef Klatík. A tak som využila príležitosť, aby som ho pozvala aj k nám do štúdia. Dobrý deň. Dobrý deň. Ďakujem, že ste si našli chvíľočku čas, že ste prišli k nám. Ja som veľmi zvedavá. Prezradíte nám, čo ste tu dnes robili, na čom teraz pracujete? Prakticky dnes sme finišovali prácu na filme, ktoré prakticky film, ktorý je prakticky o mne, o nejakej mojej životnej ceste. A tento film je venovaný k môjmu jubileju. Takže prakticky dnes sme zakončili ten film a prakticky dúfam, že bude mať aj nejakú premiéru teraz či na Pazovskej televízii, aj na ďalších televíziách. Tak to je veľmi pekné, keď vznikol film o vás. A ešte nám povedzte, kto je režisérom, alebo s kým spolupracujete na tom filme? Na tomto druhom filme spolupracujem znovu s Martinom Prebudilom. Pravda, že tento film pracujeme na tomto filme už 2-3 roky. Šťastne sme nahrávali, niektoré zábery sú urobené skorej a niektoré sú urobené zábery v tomto roku, teda aj z tej mojej výstavy, ktorú som mal
Petrovci, takže prakticky hovorím, toto je nejaké dlhšie obdobie, kde sa tvoril tento film. Ale už je to ako v záveru, už sa finišuje. Už je prakticky všetko, je koniec, je zakončený prakticky film. Ešte ostali to nejaké malé niansy, len zvukové zladiť, aby to bežalo ako treba. Dobre, tak verím, že si potom ten film pozriem aj ja. Pa, dúfam, že si pozrú aj Pazovčania, ako aj iní, áno, áno, aj iní diváci, že budú mať možnosť pozrieť tento film. A prakticky toto je druhý film, s ktorým robím, Martin, ktorý robí prakticky o mne, takže prakticky toto je druhý film prakticky o mne, teda, čo hovorím aj s takým potešením, že sa mi podarilo, že sa vôbec podarilo urobiť dva filmy o mne a o mojej práci. A ja vás mám v hlave zafixovaného ako Staropazovčana, ale dnes som počula, že vy prichádzate do Starej Pazovy. Tak odkiaľ prichádzate? Kde teraz žijete, bývate? Viac menej teraz žijem, som viac menej, strávim väčšiu časť svojho života a tvorivá časť je Petrovradine, tam mám tiež dom. A tu Pazove teda mám tu rodičovský dom, kde kedysi som mal tu ateliér, práve ten ateliér zhorel, takže tie nejaké možnosti tu mám, nemám pre svoju prácu, takže to za to hovorím, tú menšiu časť trávim tu v Petrovradine a nie v Pazove. A teraz v roku 2019 tohto roku ste oslávili krásnu okrúhlu 70-ku, tak dodatočne všetko najlepšie. Ako ste to oslávili? Pravda, že táto oslava prebiehala prakticky celý rok. Prebiehala, teda mal som dve výstavy, jednu v Bačkom Petrovci a jednu v Novom Sade a prakticky táto výstava. A pardon, to boli samostatné vaše výstavy? To boli samostatné, veľké boli to výstavy, samostatné výstavy. A prakticky táto samostatná výstava, ktoré boli, sa nejakým spôsobom, ešte keď budem mať tú 70-ku, vlastne v tom bežnom roku, teda voľať, že vo februári teda pokračujem aj v Belehrade Nacionálnej galérii, teda, kde mám už zabezpečený termín, takže prakticky bude to, teda trochu sa predĺží aj na budúci rok táto oslava. A okrem vašej výstavy, vy ste aktívni v takých rôznych oblastiach. Tiež som počula, že ste 5. decembra boli v Srieskej Mitrovici. Tam sa otvárala nejaká výstava prác Míry Brdkovej? Pravda, že to je veľká, veľká výstava spolupráci s tou Nacionálnou galériou, kde spolupracujem prakticky s nimi. Urobila sa jedna veľká výstava štyroch významných umelcov Srbska. Je to Lazar Vozarević, je to Lazar Vozarević a Tomášević a Mira Brtka a Milena Čubráković. Prakticky toto je nejaký, sa to bola, že rozhovor medzi akoby nimi, ale pravda, že všetci sú už nebohí. A toto je prakticky rozhovor obrazy s obrazmi, teda dvaja, ktorí pôsobili tu v Srbsku a dve teda umelkyne, ktoré pôsobili teda v Ríme, to bola Mira Brdka a Milena Čubráković, takže prakticky urobila sa taká nejaká paralela aj ako dve dámy, ktorí boli vonku a dva muži, ktorí boli tu, teda čo ich svojím spôsobom, čo ich spájalo a prakticky sa prišlo na tom, že neovisli jedni od druhých, prakticky mali nejaké to spoločné, ten ich cieľ bol veľmi spoločný a sú tam dosť styčných bodov teda v ich prác. Uh-huh. Tak to je zaujímavá výstava, ona bola otvorená 5. decembra a viete možno dokedy potrvá? Určite potrvá jeden mesiac, znamená potrvá jeden mesiac. Hovorím, to je veľká to výstava, lebo každý umelec dostal tam jeden, ako je tá galéria Lazar Vozarević veľká, takže každý umelec dostal jeden priestor. Uh-huh. Takže je to veľmi taký zaujímavé, lebo nikdy oni nejak takmer spolu nevystavovali, že by boli všetci štyria nejak na hrbe. A hovorím tým, skôr je zaujímavé pre mňa
malo ľudia vedia, že prakticky matka Lazarevičeva bola Slovenka zo Šídu. Hovorím, tak tie prakticky tu sú nejak po tej nejakej spôsobe, že sú tu dvaja Slováci a dvaja Srbi. A keď sme spomínali Miru Brdkovú, je to pravda, že vy máte kľúče od domu Miry Brdkovej, alebo máte prístup k tomu domu? A mňa zaujíma, že ako ten dom teraz vyzerá, čo sa tam nachádza, možno viete, aké sú plány s tým domom? Viem aj, aké sú plány, aj mám tu možnosť teda prichádzať k tomu domu, k tej pozostalosti Mirinej. Hovorím to nejak, to je tak, sme sa dohodli s Ivetou Šrámov a Brdkovci, že nejakým spôsobom, aby som ja tam nejak usmerňoval nejaké veci, čo sa týka tých obrazov a sochov, že kam, ako by to mala ísť na výstavu, čo na výstavu, teda aj to, čo vyjde z domu, aby sa evidovalo, kde odišlo, či prišlo, alebo nejakým spôsobom, aby sa presne vedelo, čo tam bola, ja by bol nejaký si poriadok. Pravda, že je tam ešte jeden segment, ktorý je, rozmýšľal som práve dnes, je tam veľmi veľký segment Mira a má tam teda slovenské kroje, teda má to možno na hrbe tých slovenských krojov, ako nikto ani, pretože ani jedna ustanovizia nemá tie, to sú kroje storočné, teda to je také storočné kroje. Pravda, že kladie sa taká aj otázka, čo s tými krojami, akým spôsobom. Pravda, nejaké plány sú, čo aj ako ďalej s tým, ale hovorím, možno by niektoré patričné úrady mali trochu porozmýšľať o tom a viacej sa venovať možno aj tej pozostalosti, čo sa týka tých krojov, čo sa týka aj náš Pazovanu, lebo sú tam kroje, ktoré majú aj po 120 rokov a hovorím to, málo kto má u seba. Áno, áno, a je to aj veľké bohatstvo, bolo by škoda, keby to prepadlo, takže by... Je to pravda, že neprepadne, že je pravda, to treba svojím spôsobom dobre usmerniť. To znamená, to treba vyfotografovať, možno urobiť nejakú knihu, áno, monografiu o tom, lebo ja som sa rozprával s niektorými odborníkmi zo Slovenska, oni hovorili, že sú výnimočné tieto nové kroje, aj pazovské, aj nejakých iných ľudí, z iných osad, ale pre nich, ako pre Slováko na Slovensku, sú zaujímavé tie kroje, ktoré sú staré, storočné, lebo keď by sme porovnali tieto dneskajšie kroje, aké sú, a tie 120-ročné, uvidíme, že to veľký rozdiel, aj farebné, aj nejakým spôsobom sa to boli teda dlhé kroje, teda neboli takto krátke. A tá farebnosť bola veľmi lazená, nie taká pestrá, ako čo sa dneska, čo sú tie kroje pazové. Dobre, tak keď sa od Miry Brdkovej vrátime k vám, vy ste teraz na dôchodku v penzii a ste činný aj výtvarne a počula som, že aj literárne. Tak na čom teraz pracujete? Ako trávite svoje dni a aké máte plány? Hovorím, už som sa aj dotkol nejakým spôsobom, teda práve mi aj navrhli, teda to je veľmi, ako sa volá, veľmi krátky čas, hovorím, tá Nacionálna galéria chcela si svojím spôsobom teda učenkovať, aby sa vydala monografia svojím spôsobom, teda jedna veľká kniha, pravda, že keďže ja s nimi spolupracujem dosť, takmer pol roka, veľmi je krátky čas, aby sa urobila tá nejaká monografia, lebo to veľa si žiada práce na jednej monografii. Ale nejakým spôsobom teda sa ponáhľam, oni povedali mi teda, že by som si aspoň pripravil taký väčší katalóg, teraz na ktorom pravda, že musím teda veľmi pracovať, lebo pravda, že ten február je veľmi blízko ako časové, takže hovorím, práce mám prichystané, práce nie je problém, aby som dostavil tam tú výstavu. Pravda, že to je dosť veľká galéria, prácov je dosť, takže nie je problém. A čo sa týka iných vecí, teda chcem si to aj, hovorím, robím si aj svoj nejaký archív, teda chcem si to všetko uskladniť, teda aj
govorim, ću se tikaj pisane ovo slova, lebo mam tam nejaké dve zbierky prihisane, da teraz govorim, možno na rok dam nejakému vydavateľovi to vydať, ale hovorím, ešte musím trochu na tým robiť, aby som teda, aby to bolo vyčistenie tak, ako myslím, že ako sa patrí. Tak to je krásne. Vidno, že máte veľa aktivít, že sa nenudíte. Tak. Nenudím sa, hovorím si, možno som si aj trochu viacej nabral práce, ako by zvládol, lebo prakticky človek, teraz ako som na dôchodku, zdá sa mi, že mám ako menej času, ako by bolo menej času. Menej času na dôchodku. Áno, menej času, lebo je prakticky s týmito rôznymi činnosťami, hovorím aj spolupráca aj s tou nacionálnou galériou z Belehrade. Pravda, že oni si svojím spôsobom spolupracujeme v tom, že prakticky majú záujem teda reprezentovať vo veľkých mier tvorbu Mirie Brdkovej. A pravda, že keďže som ja bol dlho rokov aj pri tej fondácii Brdka Kresovej, ktorú mala Petrova rodine, tam sme spolu sa aj s Mirou aj radili, čo aj ako. A keď prakticky ona odišla, to ostalo niektoré veci nezakončené a ja bych chcel, že to sa ukončilo tak, ako si ona všetko tedy i prijala, takže hovorí nejak, Belehrad potrebuje aj tú nejakú moju spoluprácu, takže hovorím, veľa ma čaká teda, aj čo sa týka v tom dome Mirinom, treba hovorím tie kroje nejakým spôsobom zriadiť, čo aj ako, aj hovorím len, pravda, že to nie je, že len nestačí len teda človek, aby dal sebe svoju prácu, ale potrebuje tam aj nejaká finančná záležitosť, aby tam zbehla do toho a to neviem, akým spôsobom sa to urobí. Uh-huh. Hovorím tým skôrej, môžem aj apelovať, že pravda, že na rok bude 250 rokov, ako sa dosťahovali Slováci do Pazovy. A prakticky z nejakej skúsenosti, ako keďže som robil dlho rokov ako v redakcii Hlas ľudí, ja to viem, že tie prípravy to musel byť zreteľne oveľa väčšie a časové muselo sa to prejsť oveľa skôr, akože sa začínajú tu Pazove. Takže ja som úplne preto trochu aj skeptický za tých pár mesiacov, teda koľko som sa dozvedel, že tie oslavy Pazove, 250 rokov Slováku Pazove, že to bude niekde v máji. A ja sa to všetko obávam, že to nebude adekvátne zaznamenaní tak, ako by to malo byť. Myslíte, že sa to malo skôr začať pripravovať? Áno, malo sa to začať skôr pripravovať. Neviem, prečo sa to trochu aj meškalo, ale myslím si, že možno bol tam na čo môže zapojiť viacej ľudí z kultúry. Teda sa bojím, že tá zložka tej kultúry, teda, ktorú Pazova môže byť bohatá, že tu možno sa malo viacej rešpektovať tí ľudia, ktorí majú dlho rokov nejaké tej skúsenosti, aby sa zapojili do toho. A koľko mám informácií, nie je to baš tak. Uvidíme, ako to nakoniec dopadne. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas, že sme sa porozprávali a želám vám aj veľa zdravíčka, aj nech sa vám darí, nech vám všetky vaše plány výjdu. Dobre, ja tiež vám, aby ste aj vy boli zbehli na budúci rok k tým oslavám, lebo nie sú oslavy teda len na jedna taký krátky čas, ale prakticky na celý rok. Áno. Ďakujem pekne. Prosím. V Aradáči sa nedávno stretli členovia Matice slovenskej na 6. zasadnutí. Čakalo ich 12 bodov rokovacieho programu a 4-hodinová diskusia. Na stretnutí boli prítomní delegáti zo 17 miestnych odborov nášho najstaršieho občianskeho združenia. V priestoroch Aradáčského slovenského domu sa konalo 6. zasadnutie správnej rady Matice slovenskej v Srbsku. Aktuálne vedenie Matice sa snaží úmyselne organizovať zasadnutia mimo ústredia a tak sa Aradáčanom dostala česť byť hostiteľmi tohto zasadnutia. Bol to taký návrh, že možno by mohlo byť v Aradáči, keď počuli, že som nová
novostará predsedníčka a ja som sa s tým i hneď zhodla. Áno, máme novú miestnosť zrenovovanú, takže v tomto všetkom veľkú úlohu odohrala aj Matica Slovenská v Srbsku a preto som si myslela, že práve je potrebné, aby aj oni videli, že na čo sú účely dané, ako je táto, ako sú tieto miestnosti urobené. Znamená, že by videli, že aj taká malá hrska ľudí tu pracuje, aj predsa má aktívnych členov, ako starších, tak aj mladších. Na zasadnutí boli analyzované slovenské národné slávnosti. Tiež sa rozhodovalo o žiadosti Združenia Slovácia spolužitie za kolektívneho člena Matice a prítomní sa najviac zapojili do diskusie, keď išlo o riešenie problémového statusu MOMS Báčsky Petrovec, ktoré sa už takmer 2 roky iba odročuje. Zaznelo aj niekoľko vecných postrehov týkajúcich sa slovenského školstva a odovzdávania školskej výbavy a kníh našim základoškolákom. Na tomto zasadnutí vymenovali 15-členný výbor vrátane 5 na slovo zobratých odborníkov, ktorý zorganizuje pripomínanie si 30. výročia obnovenej činnosti tunajšej Matice. No ako všetci vieme, že 5. augusta 1990 roku z vôle národa sme si obnovili činnosť Matice Slovenskej v Juhoslávii. Bol to opravdový plebiscit, vyjadrená vôľa národa, jediná organizácia národnostná, ktorá je vytvorená z vôle národa, lebo všetko ostatné, buď to dekrétom, alebo štátnym uznesením sa založenie. Plánujeme urobiť výstavu matičnej činnosti doterajšej, že by každý miestny odbor mal svoj pano, kde sa predstaví normálne aj ústredia. Plánuje sa konferencia. Konferencia, nekrstíme ju vedeckú, a že by tam na určitý si spôsob sa všetci zúčastnili, čo majú čo povedať o doterajšej matičnej činnosti. Nasledovno malo byť slávnostné zasadnutie Matice, čo každý rok býva na slávnosti, a to budú predsedávať členovia, tí, čo sa ešte živí, toho organizačného výboru za zakladanie Matice. Ďalej, čo by malo byť program, gala program, potom detský program a ostatní programy. Orientačne znamená tak, ako čo to píše aj štatúte, aj ostatnými dokumentami. To bude všetko najpribližnejšie 15. augustu, tedy, keď Matica bola 32. roku čak založená. Najväčší problém náš je teraz, aby sme si vrátili tie pozemky, ktoré Matica mala a ktoré sme reštitúciou si nepožiadali, ale teraz sme si to doriešili tak cez správny tým, že dá sa tie pozemky vrátiť, takže na tom sa pracuje húžev, na to aj veľmi tvrdo, lebo vieme, to je život, ak nemáme peniaze, prostriedky na Matica, tak Matica nemôže viac fungovať. Ak by sme to dotiahli do konca, bolo by veľmi dobre. Dobre je to, že som zabezpečil o polu viacej peniazy, ako doteraz sme dostávali pre prváčikov, takže môžem potešiť našich rodičov Slovákov, že naozaj deti budú kompletne vybavení na rok do školy. Matica žije a myslím si, že Matica má budúcnosť. Možno ju načím prispôsobiť terajšej situácii, aká je v štáte aj v okolí, ale myslím si, že jedno také združenie pre nás Slovákov, ktorí tu žijeme, ktorí tu zostali, musí byť. Zasadnutie poctil aj zástupca primátora mesta Zrenjanin Duško Radišič, ktorý verejne avizoval snahu zrenjaninskej obce vo veci kúpy Labátovej sály, ktorá reštitúciou bola vrátená majiteľovým potomkom a ktorá by následne bola odovzdaná na používanie Slovákom v Aradáči, keďže bez nej kultúrno-spoločenská čulosť v tejto banátskej dedine značne ubudla. Yeah.
Všetci bez rozdielu na vierovyznanie sme v podstate rovnakí a všade sú dôležitými hodnotami láska a dobrota. S týmito hodnotami sa stretli aj veriaci troch cirkví, evanjelickej, rímskokatolíckej a pravoslávnej, a to v evanjelickom kostole, kde sa konal ekumenický koncert. A po koncerte ešte jeden taký neoficiálny, ale za to srdečný a veselý koncert pokračoval na recepcii na fare. V nedeľu 8. decembra večer v evanjelickom kostole bol zorganizovaný ekumenický spevácky koncert. Staropazovský evanjelický farár Igor Feldy v mene domácich privítal hostí, medzi inými zástupcu veľvyslankyne Slovenskej republiky v Srbsku Igora Vencela, ďalej Joza Dusparu, farára rímskokatolíckej cirkvi zo Zemúnu, spevácky zbor svätej Cecílie zo Zemúnu a jednotlivcov pravoslávnej viery. Myslím, že to je ako vážno. I mene drago, da je môj kolega ovdje Igor, evo, ekumenski nastrojen, a i ja sam isto, jer zapravo mi ne možemo govoriti o crkvi u pravom svjetlu ako nije ekumenska. Bez obzira s kojeg aspekta čovjek promatrao crkvu, da li mi se predstavljaju ovdje kao katolici ili kao evangelici ili pravoslavni itd. Svi bi zapravo moramo poći od toga da smo mi jedna crkva, odnosno jedna zajednica. Mene uvijek smeta kad se kažu koje ste vi vjere. Mi smo jedna vjera zapravo, jedna kršćanska vjera, ali evo, povijest je učinila svoje, pa jedni su ostali katolici, drugi su ostali evangelici, treći su pravoslavni i tako dalje. Dakle, to su te veće grupe, ali uvijek moramo poći od vrijednosti koja je osnovna za crkvu, za našu vjeru, a to je da nam je Isus Krist isti. Dakle, mi se molimo istome Isusu Kristu, to moramo svi znati. I onda, ako se molimo istome Isusu Kristu i ako vjerujemo istoga Isusa Krista, onda moramo biti ekumenski. Bar malo pokazati volje da želimo težiti prema nekom zajedništvu ili jedinstvu koje znamo kroz povijesti. Ipak bilo je jedinstvo. Ako slavimo blagdan Božića, ako se radujemo Božića, s pravom se radujemo, onda mi kao vjernici, kao kršćani, kao katolici, kao evangelici, kao pravoslavni, svi trebamo zapravo napraviti u sebi jedan taj iskorak prema približavanju Bogu, prema približavanju Isusu Kristu, i svima nama je evanđelje putokaz života, pa trebamo zaista pronaći te vrijednosti koje su važne i koje proizlaze svakako iz slavljenja blagdana Božića, jer mi slavimo spasitelja svijeta, Isusa Krista, koji je došao spasti i otkupiti čovjeka. Dakle, u tom kontekstu moramo razmišljati o blagdanu Božića, ne o svjetlosti, ne o svjećicama, ne o lampicama, ne gdje je ljepše osvjetljeno, gdje su borovi. To je sve lijepo, ali to nije bitno za čekanje Božića. Božić, svaki vjernik koji čeka Božić, on mora duhovno da ojača, da bi zaista kao duhovno osnažen čovjek dočekao blagdan Božića. I još jedno što bih htio naglasiti za blagdan Božića, obnavljajmo svoje obitelji, naše obitelji, jer Božić je blagdan obitelji. V rámci ekumenického koncertu odznelo mnoho krásnych nábožných piesní v podaní všetkých troch cirkví. Čo je to vlastne ekumenizmus, ekuména? Ten termín sa začal používať v minulom 20. storočí najviac. A ekuména znamená spoločne obývané územie, prostredie, spolunažívanie s ľuďmi. A v tomto kontexte našom kresťanskom vlastne znamená budovanie jednoty medzi kresťanmi predovšetkým a šírenie potom tej jednoty a lásky a pokoja do celého sveta. Teda aj napriek nejakým rozdielnostiam, ktoré máme v kresťanských cirkvách, predsa tvoríme jednu cirkev s veľkým C, by som ja to nazval, nevestu Kristovu, a z každej cirkvi sú tí, ktorí do tejto cirkvi veľkej patria. Z akých všelijakých prostredí sa tu zišli, priatelia? No, dnes sme mali hosti najmä zo Zemunu, z rímskokatolického cirkevného zboru. Je to chór svätej Cecílie, potom náš chór Tília, teda zo slovenského evanjelického cirkevného zboru v Starej Pazove. A taktiež máme jednotlivcov, ktorí budú, teda spievali z pravoslavnej liturgie, z pravoslavnej tradície.
tak na nejaký spôsob máme reprezentantov troch najväčších kresťanských, nazvime to tak, cirkví alebo konfesií. A tu v Starej Pazove vlastne sme hrdí na to, že túto jednotu môžeme pestovať aj v dnešných časoch. A po tom koncerte, po tom programe sa potom všetci tuto na fare stretávajú. Ako vy, z vášho pohľadu, ako by ste zhodnotili tú atmosféru, keď niektorí sa možno vidia prvýkrát, sú rôznych vierovýznaní a predsa je tu taká zvláštna, krásna atmosféra? Čím to je, alebo ako by ste to zhodnotili? Ja mám dojem, že ľuďom z rôznych národov, z rôznych vierovýznaní nejak chýba takéto kamarátenie. Mám dojem, že v dnešnej dobe, v ktorej žijeme, nejak sa odsudzujeme jedni od druhých. Každý si tak nejak pestujeme to svoje a iba to svoje. A žiaľ, šíri sa niečo, čo práve nedávno prišla jedna kniha zo Svetového luteránskeho zväzu, celá venovaná téme populizmus. Teda, že ľudia sa začínajú, alebo elity, ktoré vládnu vo svete, začínajú populisticky nastupovať. Teda, všetci musia byť rovnakí, takí istí. A kto je iný, kto iného vierovýznania, ako keby sa necítil dobre v takom okružení populistickom. A myslím si, že treba rozbíjať takéto bariéry, ktoré vznikajú medzi ľuďmi a že treba vlastne uvedomovať si rozdielnosti. Ak je človek v tom presvedčený, nech v tom zostane, ale predsa je o mnoho viacej toho, čo nás spája. Či už sme veriaci, dokonca aj s neveriacimi ľuďmi, ktorí sú dobrej vôle, my môžeme budovať jeden krajší svet. Veď nie náhodou aj tá anielská zväz na Vianoce bola, že sláva na výsostiach Bohu a pokoj ľuďom dobrej vôle. Teda keď je dobrá vôľa medzi ľuďmi, vtedy sa dejú nádherné veci. A vrátim sa teda na odpoveď na vašu otázku. Po koncerte vždy máme také občerstvenie, akoby večera, a potom spievajú sa piesne. A je to jedna prekrásna atmosféra, keď vidíte ľudí, či sú Srbi, či sú Chorváti, či sú Slováci, z rôznych vierovýznaní a spoločne navrhujú pesničky, často, neviem, Chorvát navrhne srbskú, Srb chorvátsku nejakú z Dalmácie, alebo nie, Motkial. A trošku to evokuje aj tú niekdajšiu našu krajinu, keď sme teda patrili do jedného územného celku a ľudia sa dobre cítia v tej atmosfére lásky medzi národami aj medzi vierovýznaniami kresťanskými. A na záver možno ešte krátučka odpoveď, nejaký pozdrav, taký adventný, lebo sa ešte pripravujeme na Vianoce, tak taký adventný pozdrav pre divákov. Popriať práve to, čo som aj pred chvíľou hovoril, ten pokoj, ktorý nám tak chýba, a tú Božiu slávu, ktorú keď zažijeme raz, tak nejak vždy túžime po nej, lebo keď sa do tej Božej blízkosti vnoríme, keď zažijeme tú lásku, ktorú nám Pán Boh zjavil, Ježišovi Kristovi, jeho synovi a našom spasiteľovi, keď zažijeme radosť z odpustenia našich cirkevne hovorené hriechov, našich nedokonalostí, a keď príjmame od Boha silu v Duchu Svetom, ktorý nám pomáha milovať aj vtedy, keď z vlastných síl to nemôžeme, tak tá Božia sláva, to Božie kráľovstvo sa vlastne šíri na tejto zemi a my budujeme to, čo niekedy bude absolútne tam v kráľovstve nebeskom, ktoré očakávame. Teda prajem vám všetkým pokoj Boží, radosť a zažiť čo viac v našich životoch tú slávu, ktorá nám prichádza z výšin. Po programe v kostole boli všetci prítomní pozvaní na priateľskú recepciu na faru. Koncert sa niesol aj v humanitárnom duchu a vyzbierané peniaze budú určené pre dve adoptované deti z Kene. Máme pre vás ešte jednu veľmi aktuálnu pozvánku. Dnes od 14. do 18. hodiny
sa na evanjelickej fare koná Vianočný bazár, kde je spojený aj predaj rôznych vianočných a novoročných dekorácií, darčekových predmetov, ponuka bude široká a tiež tam bude prebiehať aj vianočná reštaurácia, v ktorej si môžete za veľmi priateľné ceny kúpiť nejaký nápoj alebo malé občerstvenie a v priateľskej atmosfére si to tam vychutnať. Výťažok získaný z tejto reštaurácie bude určený na humanitárne účely, a to pre dve adoptované deti z Kene. A to už je na dnes všetko, ale uisťujem vás, že už dnes na tom spomínanom bazáre budeme nahrávať nové a ďalšie materiály, aby sme pre vás s radosťou pripravovali ďalšie vysielanie. Majte sa krásne a v pokoji a radosti si užijte 3. adventnú nedeľu.